Netradičný darček Medzinárodnému dňu detí dostali deti z materskej školy na Dybrovovej ulici v Novom meste nad Váhom. Je trošku nezvyklé, že deti chodievajú na Medzinárodný deň detí niekde inde. To znamená skôr možno do prírody alebo na nejaké akcie, kde sa môžu zahrať, ale my sme sa rozhodli predstaviť na hypermarket tak netradičné našim deťom, aby mali zase niečo iného a iný zážitok k Medzinárodnému dňu detí. Deti mali možnosť vidieť priestory, kde sa bežný zákazník nedostane. A snažíme sa robiť aj pre deti niečo. Berieme to tak, že aj našim zákazníkom sú deti, ktorí chodievajú s rodičmi nakupovať a snažili sme sa im trošku našu spoločnosť predstaviť, aby vedeli, povedzme, keď ráno si dajú nejaký chlebík alebo proste nejaký croissantík, že kde to bolo kupované. Tým pádom sme sa im snažili predstaviť ten obchod. Pochodili si po uličkách, predstavili sme im sklad, si vyskúšali dať rôzne oznamy, či pre zákazníkov, pre rodičov, pre mami, kamarátov, kamarátky. Potom si vyskúšali pokladňu, že aby videli, akým spôsobom sa blokuje, či boli za pokladňou. Nachystali sme pre nich v školiacej miestnosti rôzne vymalovávanky. Boli sme radi, že nám nakreslia niečo, nejaké obrázky, aby sme si my mohli spraviť zase nejakú výstavku Medzinárodnému dňu detí. A v neposlednej rade, možno teraz uvidíte, ako dostali ešte také malé balíčky, ako taký darček Medzinárodnému dňu detí. Veľmi sme privítali túto akciu, že sa môžeme s deťmi prísť pozrieť, kde vlastne deti chodia s rodičmi nakupovať, ale takto ako trieda sme tu ešte neboli a veľmi sa tešíme, čo nám všetko ukáže. Aj samotných oslavencov sme sa spýtali, čo sa im na dnešnej návšteve najviac páčilo. No, najviac sa mi páčil sklad. Jak vyrábali tie rožky. Chceli by sme sa poďakovať za pozvanie, ktorého si veľmi vážime, že sme sa mohli prísť na prevádzku Tesco Nové mesto pozrieť. Na tento originálny nápad zamestnancov hypermarketu budú deti dlho spomínať. Aj takýmto netradičným spôsobom sa dá oslaviť Medzinárodný deň detí. Pre Západoslovenskú televíziu Hana Miklášová a Peter Horňák.